Sestry kapucínky pôsobili najskôr v Bratislave a Trstíne. Neskôr založili detský domov v Rohožníku. V súčasnosti sestry pôsobia len v Stupave, kde žije 5 sestier. Dve sú Slovenky a 3 Poľky. Sestričky sa venujú deťom a mladým na stredkách, pripravujú deti na prvé sveté príjmanie na birmovku, vedú detský zbor, organizujú adorácie, duchovné obnovy, pomáhajú našim kňazom, starajú sa o kostol, o výzdobu kostola. A najdôležitejšia vec, modlitby a obety, ktoré prinášajú za Stupavu. Slávnostnú svätú omšu celebroval predstavený bratov kapucínov Norbert Pšenčík. Darom, ktorý sme pre cirkev, a ktoré cirkev uznala ako charizmu sestier kapucínok Najsvätejšieho srdca Ježišovho, je jeho milosrdná láska rozdávaná vo vzájomnej modlitbe, navzájom sebe a byť takým nástrojom pokory a tej lásky rozdávajúcej sa, nástrojom najchudobnejším a v rukách Božích, lebo on má svoje dielo, on to robí. Zakladateľmi sú Francesco Maria di Francia, je to diecézny kňaz, ktorý mal záľubu kapucínskej špiritualite a nás odovzdal do ich duchovnej ochrany. A potom matka Veronika od dieťaťa Ježiš, ktorá spolupracovala s ním v tých prvých domoch, kde tiež pôsobili medzi chudobou. Sestry kapucínky prišli podporiť a pogratulovať im spolu sestry z Talianska a Poľska, bratia tešitelia aj bratia kapucíni.